Dovolenková sezóna je za rohom. Ak ešte nemáte slnečné okuliare, s ktorými si chcete užiť slnko pri mori alebo na horách, v predajni Optik Morvaj na Radlinského ulici majú pre vás riešenie. Pre dovolenkárov, ktorí idú k moru, tak jednoznačne máme veľký výber polaroidných okuliarov ten rozdiel je v tom, že s polaroidnými okuliarmi sa nám lepšie pozera pri mori a pri vode, pretože vidíme do vody. No a pre aktívnych klientov máme pripravené veľmi dobré akcie na kontaktné šošovky, pretože tie sa či už pri vode, či na horách používajú v zvýšenej miere. V optike Morvaj ponúkajú aj jednodňovú kontaktnú šošovku. Je hygienická a znížite ňou riziko akýchkoľvek infekcií. Preto aj napríklad klienti, ktorí nosia mesačné šošovky v priebehu roka, tak v lete siahnu skôr po tej jednodňovej šošovke. Pre tieto šošovky máme pripravené akcie 3 plus 1 alebo 4 plus 1, ktoré sú vlastne naplánované na priebeh celého roka. To znamená, že klient si nemusí kúpiť naraz 3-4 krabičky, ale proste kúpuje si ich postupne s tým, že pri niektorých typoch šošoviek dostáva štvrtú krabičku gratis a pri niektorých asi piatú krabičku gratis. V optike nájdete dlho avizovanú novinku pre deti, ktoré sú krátkozraké a dioptria sa im každý rok zvyšuje. Prišiel na trh naozaj špeciálny produkt okuliarových skiel, keď to tak poviem, alebo teda odborne okuliarový šošoviek, ktorý, pri ktorom je dokázané, že znižuje krátkozrakosť. To znamená, že vlastne rodičia môžu svojim deťom pomôcť v tom, aby, aby tá dioptria nerastla. A má tu svoje samozrejme špecifiká. Krátkozrakosť u najmenších diagnostikujú a indikujú v spolupráci s detskou očnou lekárkou. Výhoda je, že komfortom sa okuliare nelíšia od ostatných a poľahky si na ne deti zvyknú. Navštívte optiku Morvaj na Radlinského ulici a poradte sa s odborníkmi. Viac informácií nájdete na webovej stránke optik SK.